Takže 7. októbra Hamas zaútočil na Izrael, na izraelské ciele. Zabil mnohých civilistov aj vojakov, necivilistov. Útočil na vojenské aj civilné ciele. A v reakcii na to Izrael spustil inváziu do Gazy. Od toho času v Gaze zomrelo mnoho tisíc civilistov. Gaza je jedna z najhustejšie obývaných oblastí na svete. 40% obyvateľov Gazy nie sú dospelí, sú to deti. Izrael toto mesto bombardoval veľmi ťažko a bombarduje. Vtrhol do neho tankami, armádou, vojakmi. Zabil podľa niektorých správ vyše 100 novinárov, ktorí sa snažili pokrývať to, čo sa deje práve tam. Odoprel prístup ku komunikácii, zničil civilnú infraštruktúru ako elektrárne a podobne. Odoprel prístup k jedlu, k vode. Práve teraz organizácie v rámci Spojených národov varujú, že veľká časť obyvateľov Gazy je na pokraji hladomoru. A je zaujímavé sledovať, akým spôsobom tie, čo by sme mohli povedať, renomovanejšie, rešpektovanejšie slovenské médiá a rešpektovanejší alebo slušnejší politici na Slovensku reagujú na túto situáciu. Ja vám pustím video z meetingu, ktorý mal prezidentský kandidát Ivan Korčok, kde dostal otázku ohľadom Gazy. Prečo ako kandidát, ktorý je za ľudské práva, ste si za takmer 5 mesiacov nevšimli všetky tieto obete v Gaze a neodsúdili ste izraelské zločiny? A koľko ešte 1000 detí musí Izrael zabiť, aby ste si ich všimli a odsúdili to? Čiže to bola otázka. Teraz pustím celú Korčokovú odpoveď a keď si ju celú vypočujeme, tak sa vrátim k začiatku a pôjdem bod po bode komentovať to, čo Korčok povedal. Ale najprv teda jeho celá odpoveď. Pane, vy ste si nevšimli, že som sa k tomu vyjadril, ale ja rešpektujem váš názor, tak ho zopakujem. Natočte si to, ale môžete si to pozrieť aj predtým, lebo som sa vyjadril. To, čo ste popísali, sú fakty. Až na ten jeden Medzinárodný súdny dvor nerozhodol o genocíde, takže to len aby sme napravili tieto, áno, tak len napravme tieto fakty, to je prvá vec. Ale druhá vec je pri tom, čo ste povedali, že ten príbeh nezačal tu. Ten príbeh začal 7. októbra minulý rok a ten príbeh momentálne, to znamená izraelské operácie v Gaze, je odvetou s jasným cieľom zničiť vojenskú infraštruktúru Hamasu v Gaze a príčinou je to, že Hamas, teroristické hnutie, ktoré vládne v Gaze, ako viete, Izrael odišiel v 2015 z Gazy, proste povedal, OK, spravujte to sami. Výsledok bol, že 7. októbra minulého roku boli popravení ako na jatkách izraelskí civilisti, mladí ľudia, poznásilňované ženy, poodrezávané hlavy. Toto je vizitka Hamasu. Myslím si, že problém je v tom, že toto je dlhodobo neriešený konflikt. Nebudem teraz robiť rozhodcu jednej alebo druhej strane, ale rovnako, pane, chcem vám povedať to, čo som už povedal, že je neudržateľné, aby bol naďalej vedený takýto spôsob legitímneho cieľa zo strany Izraela zničiť infraštruktúru Hamasu, neudržateľný pre obrovské množstvo civilných obetí. Je mi to veľmi ľúto, chcem vám to tu povedať, ale ten spúšťač tej vojenskej operácie s civilnými obeťami je Hamas. Pre mňa je proste tá. OK, čiže poďme na začiatok a poďme bod po bode. Čiže v prvom rade sa tak trošku ohradí voči tej otázke
a povie teda, pane... Pane, vy ste si nevšimli, že som sa k tomu vyjadril, ale ja čo to je váš názor, tak pozopakujem. Ja pravdu povedať nesledujem všetko, čo Korčok povie deň za dňom a hodinu po hodine. Čiže som si taktiež nevšimol jeho reakciu na to, čo sa deje v Izraeli a v Palestíne. Ale dal som si tú robotu, že som sa snažil vyhľadať teda jeho postoj. Snažil som sa dať do Google hesla Ivan Korčok, Izrael, Palestína, ale prvých 10-15 odkazov všetky boli vlastne staré odkazy z čias spred 3 rokov, keď bol ešte minister, kde v podstate vyjadroval len podporu Izraelu. Nejakú novšiu reakciu od októbra 7. alebo z tohto roka som nenašiel. Rovnako som pozrel jeho prezidentskú web stránku, tam o Izraeli a Palestíne som nenašiel nič a vyhľadával som na jeho facebookovej stránke posledné posty a vo vyhľadávači znova som hľadal hesla Izrael, Palestína. Taktiež sa mi nepodarilo nájsť, čiže nehovorím, že tú svoju reakciu niekde nemá, hej, ale očividne je niekde pochovaná. Nie je to niečo, čo je jasne viditeľné a ľahko vyhľadateľné v súvislosti s jeho menom. Čiže keď on povie, že nevšimli ste si, že ja som na to už reagoval, tak je to tak trošku útok, hej, že je to také trošku podráždené. Keď nedáš jasne najavo svoj postoj, tak sa nemôžeš čudovať, že ľudia si ho nevšimnú. No ale to je vedľajšie, poďme teraz ďalej k tomu podstatnému. Prvý bod toho, čo on tvrdí. Natočte si to, ale môžete si to pozrieť aj predtým, lebo som sa vyjadril. To, čo ste popísali, sú fakty. Až na ten jeden Medzinárodný súdny dvor nerozhodol o genocíde, takže to len aby sme napravili tieto, áno, tak napravme tieto fakty, to je prvé. Čiže podľa neho Medzinárodný súdny dvor nerozhodol o tom, že sa tam deje genocída. Technicky je to pravda. Ale v skutočnosti si myslím, že sa na to nedá pozerať nijak inak ako na neúprimnú odpoveď. Pretože ak Korčok tú situáciu sleduje, tak musí dobre vedieť, že nejaké rozhodnutie zo strany Medzinárodného súdneho dvora o tom, či sa tam deje genocída, už padlo. Aby som dal kontext. Pred nejakým časom Juhoafrická republika obžalovala Izrael z toho, že teraz v Palestíne pácha genocídu. Že práva Palestínčanov, aby neboli vystavení genocíde, aby neboli vyvražďovaní, sú porušované. A takéto rozhodovanie môže trvať roky. Čiže my nemáme v tejto chvíli finálny verdikt o tom, čo Medzinárodný súdny dvor na toto obžalovanie tvrdí. To všetci vieme, to je všetkým jasné. A nebudeme to mať pravdepodobne ani tento rok. Ale Južná Afrika žiadala Medzinárodný súdny dvor o ako keby predbežný verdikt. Niečo na spôsob takého predbežného opatrenia. Že my vieme, že tento proces sa môže ťahať roky. Ale aby náhodou neboli medzičasom nezvratne porušené práva Palestínčanov na genocídu, tak žiadame súd, aby rozhodol, že či je vôbec vierohodné, či je uveriteľné, že sa v Palestíne, v Gaze teraz deje genocída, a ak áno, aby vydal isté opatrenia. Teda opatrenia, že aby prestal páchať genocídu Izrael, aby poskytol humanitárnu pomoc, aby neničil dôkazy o tom, čo sa tam deje, aby okamžite prestal bojovať. Toto žiadala Južná Afrika. Korčok len povie, že Medzinárodný súdny dvor nerozhodol. Ale na túto požiadavku Južnej Afriky, aby sa vyjadril v tejto predbežnej veci, Medzinárodný súdny dvor už rozhodol. A rozhodol v neprospech Izraela. Konkrétne
Môžem vám to tu ukázať. Toto je z toho verdiktu, 54. paragraf. Aj sa to tam opakuje, ale prečítam len toto, že je názorom súdu, že fakty a okolnosti, ktoré sú spomenuté vyššie, sú dostatočné na to, aby sa usúdilo, že aspoň niektoré z práv nárokované Južnou Afrikou, teda práva Palestínčanov, aby neboli vystavení genocíde, a ktorých ochranu Južná Afrika žiada, sú plauzibilné, sú uveriteľné. Toto je pravda v prípade alebo s ohľadom na právo Palestínčanov v Gaze byť chránený pred činmi genocídy a súvisiacimi zakázanými činmi identifikovanými v článku 3 a právo Južnej Afriky vyžadovať od Izraela ako podriadenie sa týmto spomenutým povinnostiam a zákazom uvalenými dohovorom proti genocíde. Inak povedané, Medzinárodný súdny dvor dal Južnej Afrike za pravdu, že je vierohodné, že sa v Gaze teraz deje genocída. Ale to vám Korčok už nepovie. A rovnako to nenájdete na denníku N vôbec spomenuté, že takýto verdikt sa vôbec udial. Maximálne nájdete na Smečku krátky článok o tom, že tento verdikt sa udial, ale to, že podľa súdu je vierohodné, že sa tam deje genocída, tam nie je nikde spomenuté. Je tam spomenuté len to, že súd následne nariaďuje Izraelu umožniť prístup k humanitárnej pomoci. Čo je jedno z opatrení, ktoré teda súd prikazuje Izraelu vykonať na základe tohto jeho názoru, že je vierohodné, že sa tam deje genocída. Okrem iného mu nariaďuje to, aby okamžite prestal páchať činy genocídy. A zachoval evidenciu, zachoval dôkazy o tom, čo sa tam deje a tak ďalej a tak ďalej. Čiže keď on povie, súdny dvor nerozhodol, tak preto tvrdím, že to je dosť neúprimná odpoveď. Aj keď je technicky pravdivá. A je to presne v súlade s tou líniou rečníckou, s tým naratívom tej strany, ktorá Izrael obhajuje. Ktorá ako jednoducho ho bráni. Poďme ďalej. Ale druhá vec je pri tom, čo ste povedali, že ten príbeh nezačal tu. Ten príbeh začal 7. októbra minulý rok a ten príbeh momentálne, to znamená izraelské operácie v Gaze, je odvetou s jasným cieľom zničiť vojenskú infraštruktúru Hamasu v Gaze a príčinou... OK. Čiže tento príbeh, tento konflikt nezačal tu, začal 7. októbra minulý rok, keď Hamas zaútočil na Izrael. To je tiež blbosť. Korčok musí dobre vedieť, že ten konflikt má dlhú históriu. Ak sa chcete zoznámiť s históriou toho konfliktu, samozrejme, že keď chcete povedať, že kde to začalo, do istej miery je vždy váš súd na to, kde to začalo, arbitrárny. Ako keby ste veľmi chceli, tak to začalo v biblickej Palestíne. Ale to nás nezaujíma. Toto je povedať, že začalo to 7. októbra, že ako keby z neba padli proste teroristi Hamasu a z neba padli proste tie útoky na Izrael a aj tie zverstvá, čo Hamas vykonal. Je znova proste tá línia obrany toho, čo teraz Izrael robí, ako keby Hamas a Palestínčania nemajú žiadny dôvod na základe toho, čo im Izrael robil doteraz posledných 70 rokov, byť nahnevaný a útočiť na Izrael. Hej? Že to, že sú etnicky čistení a vytlačaní zo svojej krajiny po 70 rokov, to neexistuje, lebo to začalo 7. októbra minulého roka. To, že sú ponižovaní, to, že sú vyvražďovaní, to, že sú náhodne zadržiavaní v celách, to sa nedeje. Hej?
To, že sa snažia nenásilne protestovať a sú strieľaní tak, aby boli zmrzačení, to sa nedeje. Hej. To, že Izrael raz za čas má vojenské operácie, ktoré nazýva kosenie trávnika, kde raz za čas vyvraždí nejaké to sídlisko alebo susedstvo, vyvraždí obyvateľov, to sa nestalo, lebo to začalo 7. októbra. Čiže keď on povie, že to začalo 7. októbra, z môjho pohľadu len ukazuje farbu, že ja idem izraelskú propagandu. To som ja. Poďme ďalej. Je to, že Hamas, teroristické hnutie, ktoré vládne v Gaze, ako viete, Izrael odišiel v 2015 z Gazy. Proste povedal, OK, spravujte to sami. Výsledok bol, že 7. októbra minulého roku boli popravení ako na jatkách izraelskí civilisti. Mladí ľudia, poznásilňované ženy, poodrezávané hlavy. Toto je vizitka Hamasu. Myslím si, že problém je v tom, že toto je dlhodobo neriešený konflikt. Nebudem teraz robiť rozhodcu jednej alebo druhej strane, ale rovnako, pane, chcem vám povedať to, čo som už povedal, že je neudržateľné, aby bol naďalej vedený takýto spôsob legitímneho cieľa zo strany Izraela zničiť infraštruktúru Hamasu, neudržateľný pre obrovské množstvo civilných obetí. Je mi to veľmi ľúto, chcem vám to tu povedať, ale ten spúšťač tej vojenskej operácie s civilnými obeťami je Hamas. OK. Čiže sústredím sa len na to posledné, čo povedal, že spôsob vedenia boja zo strany Izraela je neudržateľný. To je to slovo, čo použil. Kvôli civilným obetiam. Čo to znamená, že je neudržateľný? Kvôli tým civilným obetiam. Znamená to, že keďže Izrael zabíja civilistov a deti a ohrozuje ich vo veľkom, aby dosiahol nejaký svoj vojenský cieľ, že to je nemorálne, že to je zločinné, že to má okamžite prestať? V tom zmysle je to neudržateľné? Alebo tvrdí, že to je neudržateľné v tom zmysle, že je to akože zlé PR pre Izrael. Že je verejný tlak na to, aby sa tá operácia diala nejak inak a že Izrael si jednoducho nemôže dovoliť stratiť nejakú popularitu a preto je to neudržateľné, ten spôsob, akým to vedú. A nakoniec ešte aj povedal, že spúšťačom toho celého, aj tých civilných obetí je Hamas. Ako keby chcel povedať, že konečným vinníkom je Hamas, nie Izrael. Že to, že Izrael bombarduje husto obývané civilné mesto vo veľkom, že to je vlastne, za to si môžu Palestínčania sami. Hej? Že tie obete, tie vyhľadované deti a tí novorodenci, ktorí zomreli v inkubátoroch, to je ich chyba. Že sú zabíjani. Niekto by si na základe tohto videa mohol myslieť, že sa navážam do Korčoka, aby som vám naznačil, že Pellegrini je lepší. Že vlastne mám nejakú agendu v týchto prezidentských voľbách a ide mi o to podporovať Pellegriniho. Čo je samozrejme blbosť. Za to, že kritizujete jednu stranu, to neznamená, že schvaľujete druhú stranu. Z môjho pohľadu aj napriek tomuto je Korčok stále lepší kandidát než Pellegrini. Lebo my tu máme úplne iný problém než korektnú a etickú zahraničnú politiku a to je skôr mafia a korupcia. Hej? Čiže je čas ako vidieť situáciu trošku menej zjednodušeno, že keď človek kritizuje jednu stranu, to neznamená, že automaticky je za tú druhú stranu. Ale predsa to, že
Pellegrini je taký hrozný kandidát a predstavuje to, čo predstavuje, to neznamená, že teraz nebudeme vidieť Korčoka v pravom svetle, kým skutočne je. A pokiaľ on je tvárou nejakého slovenského liberalizmu alebo nejakého civilizovanejšieho sveta, tak na základe veci ako tieto sa mi zdá, že on skôr predstavuje niečo nekriticky prozápadné, čo nie je v skutočnosti o ľudských právach. No. Čiže tak. Čaute.